Ďakujem pekne za slovo. Tak ako už veľakrát predo mňou predrečníci povedali, že teda sú vám vďační za to, že ste si našli čas. Viem, že ste pracovne vyťažení. Že ste si našli čas na to, aby ste nás vypočuli, čo považujeme za znak toho, že téma je aj pre vás závažná a venujete sa aj. Preto ja už nejdem, sedíme tu hodinu asi a tak ja vás už nejdem zdržiavať nejakými komplikovanými právnymi analýzami toho, čo od začiatku sme absolvovali v tomto procese. Naša advokátska kancelária zastrešuje právnu časť tej agendy, ktorú vedieme so štátom. V tomto celom procese mňa osobne vyrušuje nejaké opomenutie toho ľudskoprávneho rozmeru. Štát alebo zástupcovia štátu ako keby si neuvedomovali, že pri stavbách tohto charakteru, ktoré sú spojené s vysídľovaním obyvateľstva, sa ochrana tých ľudských práv dostala niekde od tých 50., 60., 70. rokov, kedy sa takéto stavby stavali niekde úplne inde. Žijeme v úplne inom spoločenskom zriadení a ľudskoprávna ochrana prešla ohromným vývojom. Napriek tomu dodnes zástupcovia štátu jednajú s dotknutými vlastníkmi úplne nepriateľným spôsobom. Nie len s dotknutými vlastníkmi, ale dovolím si tvrdiť, že aj s dotknutými zástupcami obcí, pretože tak ako povedal môj posledný predrečník, že stavba takéhoto druhu by asi nemala vzísť z politiky, ale z nejakej odbornej diskusie. Odbornej, možno potom verejnej a na záver z politickej. Tu sme si zažili úplný opak, že v podstate uznesením vlády z decembra z 2024 roku, konkrétne ide o uznesenie číslo 799 z 18. decembra 2024, bolo uložené vodohospodárskej výstavbe štátnemu podniku zabezpečiť štúdiu realizovateľnosti pre modernizáciu a technickú inováciu vodnej nádrže Málinec s prepojením s hornou nádržou pri Detvianskej hute, a len ak by z tejto štúdie realizovateľnosti vzýšiel taký záver, že projekt je rentabilný a prospešný alebo potrebný, tak v takom prípade podniknúť ďalšie kroky na jeho realizáciu a prevádzku. Namiesto toho sme sa od decembra 2024 posunuli do februára 2025, kedy vodohospodársky podnik predložil v podstate projekt na Ministerstvo životného prostredia, alebo teda požiadal Ministerstvo životného prostredia ako investor a Ministerstvo životného prostredia posunulo tento návrh do medzirezortného skráteného pripomienkovacieho konania. Tento proces samozrejme, že z pohľadu ochrany tých vlastníckych práv, ale najmä nedotknuteľnosti obydlia, čo sú všetko práva, ktoré nám garantuje ústava, je nepriateľný. Dodnes zástupcovia vodohospodárskej výstavby jednajú s vlastníkmi nepriateľným spôsobom. 3 mesiace ohlasovali informačnú kampaň. Keď sme podali hromadné pripomienky a keď sme spolu s vami, mnohými, čo tu sedíte, mnohí zástupcovia obcí sa podpísali pod hromadné pripomienky, mnohé neziskové organizácie, Banskobystrický samosprávny kraj, v podstate všetci v tých pripomienkach namietali najmä rozpor s územnoplánovacou dokumentáciou úplne všetkých stupňov, od koncepcie územného rozvoja Slovenska cez kraje, mesta, obce, čiže UPDčka všetkých stupňov nepočíta s takouto výstavbou. Samozrejme, že v tých hromadných pripomienkach sa aj ten rozpor s tým uznesením vlády objavil, pretože postup, ktorý zvolil investor s ministerstvom, nie je v súlade ani s tým uznesením vlády. Dodnes hromadné pripomienky neboli vyhodnotené, ale pán minister ohlasoval informačnú kampaň, čiže sme na ňu čakali. Medzi tým si zástupcovia občianskeho združenia prácne naštudovali vo svojom voľnom čase, niekedy aj na úkor toho pracovného, všetky tie informácie, ktoré sme vám dneska povedali. Nik z nás nie je odborníkom na vodohospodárskú výstavbu, na stavby takéhoto druhu. Napriek tomu všetci tí ľudia, ktorí
sa zišli a ktorí sa stali členmi občianskeho združenia, odviedli ohromný kus práce, aby si všetky tie informácie zabezpečili dnes. Keď sme sa dostali do fázy, že vodohospodárska výstavba už spustila informačnú kampaň, tak napríklad v obci Látky bolo pozvaných pár ľudí na pozvánku do kultúrneho domu, ale zástupcovia občianskeho združenia napriek tomu, že sme avizovali, že by sme sa radi zúčastnili, pozvaní neboli. A keby sme neboli urobili občiansky protest, ktorý sme riadne ohlásili a nepozvali všetky médiá, tak by sme sa možno k tomu sami nedostali. Pod tlakom toho občianskeho protestu 20 minút pred začiatkom informačnej kampane, ktorá si myslím, že by mala byť pre vlastníkov, nás zástupcovia vodohospodárskej výstavby pozvali. Dnes, keď sme si my, to sa bavíme o štátnom podniku. Chcela by som ten rozdiel povedať. Sedia tu zástupcovia vodohospodárskeho podniku, ja som v podstate teda rada, že prišli, hoci my sme ich dneska na toto stretnutie nepozvali. My sme chceli diskutovať so svojimi volenými zástupcami, s tými, ktorým sme dali mandát vo voľbách a ktorí zastupujú tých dotknutých občanov. Napriek tomu sa zástupcovia vodohospodárskej výstavby teda ohlásili, že dnes na stretnutie prídu. Ja som rada, vítam aj ich teda, lebo dúfam, že bude priestor aj na nejakú diskusiu a že si nakoniec možno povieme aj tie odborné veci, ktoré tu padli a v ktorých máme pochybnosti. Čiže to som v podstate len tak chcela zhrnúť, že ten postup štátu my vnímame nie úplne korektný voči tým vlastníkom. Napokon aj dnes to je úplne že čerstvý postup zo strany zástupcov vodohospodárskej výstavby, keď sme ich prosili, aby občianske združenie prizývali k rokovaniam ohľadne tejto výstavby, tak nás požiadali o zoznam členov s listami vlastníctva. Sedí tu pani právnička, dúfam, že vie, čo hovorí zákon o ochrane osobných údajov, že občianske združenie nie je štátny podnik, my nie zo štátnych zdrojov financujeme takéto veci. My si to robíme z vlastnej iniciatívy a poskytovať zoznam členov bez ich súhlasu my nemôžeme, ani osobné údaje, ani listy vlastníctva, ale vodohospodárska výstavba má listy vlastníctva k dispozícii, to sú verejné zdroje, čiže vie, kto je dotknutými vlastníkmi. To, či je členom občianskeho združenia alebo nie je, niektorý vlastník je nepodstatné pre túto chvíľu. To občianske združenie sa charakterizuje predmetom svojej činnosti. Čo mňa vyrušuje ďalej ako právnika na celom tomto procese, sú v podstate informácie, ktoré odznievajú zo strany tej vodohospodárskej výstavby, že nie sú jednak v súlade s platnou legislatívou, s uzneseniami vlády, s územno-plánovacou dokumentáciou. To je všetko to, čo som tu už povedala. Ale nakoniec máme dojem, že aj vo vzťahu k obciam komunikuje investor. Niektoré veci možno nie úplne správne, alebo si nevieme predstaviť ich zákonný rámec na základe toho, čoho to chce urobiť. Ja by som teraz poprosila našich technikov, aby nám pustili záznam z jednej televíznej relácie, kde sa vyjadroval pán starosta Málinca, aby sme pochopili, o čom chcem hovoriť ďalej. Ja viac vidím prínos pre našu obec, čo by sme videli v tom nejakom, čo sme sa aj bavili. My ponúkame, aby bolo nejak pripravené memorandum, hlavne podávame ruku štátu, aby sme si toto vydiskutovali a v tom memorande bolo zakotvené tie nejaký prínos z tých ziskov, čo nám bolo prezentované. A toto je pre mňa také viac ako, toto je viac ako turizmus. Lebo toto, keby bolo nejaký tam garančný fond z toho, a dostaneme nejaké percentá zo zisku, tak toto vieme rozvíjať, toto si vieme budovať, keď každoročne budeme dostávať do obci dotknuté. A to je hlavne aj ten Málinec a teraz môžem opomenúť aj tie Látky. Lebo toto ja vidím najväčší prínos. A tým, že sa nám zvýšia nejaké podielové dane, tak to sa zvýšia tým, že sa, ak vybudujú tam nejaké stavby a bude sa to riadne zdaňovať. Ale toto je hlavne pre mňa a ak chceme dospieť aj k tomu memorandu, čo sa my bavíme s tou obcov Látky, tak štát nám štát musíme nejakú nájsť spoločnú cestu. A toto sú veci, ktoré nás možno vyrušujú. Ste tu zástupcovia samospráv, určite nikomu netreba vysvetľovať, ako fungujú podielové dane a aký vzorec je na ich výpočet a či stavba samotná sa odrazí na ich výške pre obec, ale samozrejme, že tam, kde stavba elektrárne bude stáť, zase
z pohľadu daní z nehnuteľnosti to pre tú obec príjem môže predstavovať. Na druhej strane, ako zástupcovia obcí, celkom určite viete, že najmä v posledných rokoch štát nie je najštedrejší partner pre obce a mestá. A teda neviem si úplne celkom predstaviť, o akom právnom rámci, to si tiež treba povedať, že štát môže len to, čo mu zákon dovoluje, nič viac. Takže pokiaľ nemáme ošetrené nejakým spôsobom to, na základe čoho štát alebo štátny podnik môže vyplácať nejaký podiel na zisku, tak nevieme celkom, o akom memorande sa baví vodohospodársky podnik so zástupcami obcí. A radi by sme možno boli, keby to transparentne komunikovali, že aký je právny rámec na takéto memorandum, kde vidia legislatívny alebo teda zákonný priestor na to, aby obce mohli mať podiel na zisku z prevádzky tejto prečerpávacej vodnej elektrárne. A potom by sme sa ešte mohli baviť aj o tých ziskoch. Čiže toto sú pre nás dosť také neznáme veci. Príde nám tá komunikácia o nich nie celkom otvorene diskutovaná a nie celkom dobre zdôvodnená. Ďalej by som z pohľadu zástupcov miest, ktorí sú akcionármi Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti, možno chcela upozorniť na tú skutočnosť, že iba prednedávnom Stredoslovenská vodárenská spoločnosť vykonala investíciu do úpravne vody. Možno by sa akcionári Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti mali zaujímať o to, ako bude naložené s touto investíciou, odkiaľ tie peniaze boli poskytnuté, či išlo o nejaký grant a aká je potom udržateľnosť toho projektu a či prípadná investícia ďalšia na Malineckej vodnej nádrži by neznamenala aj povinnosť vracať tieto prostriedky, pokiaľ by tá udržateľnosť toho projektu nebola garantovaná. Toto všetko sú neznáme. Ja teraz nechcem v tejto chvíli teda povedať, že toto je niečo, čo sa nedá vyriešiť, alebo s čím možno projekt nepočíta, ale my nevieme, či počíta, ako sa to plánuje riešiť, aký to bude mať dopad na možno cenu vody a všetky tieto faktory sú pre nás neznáme. No a vzhľadom na tú komunikáciu, ktorú teda volí k nám vodohospodárska výstavba, že za relevantného partnera nás zrejme budú považovať až potom, ako im predložíme zoznam členov a listov vlastníctva našich členov. Vyzerá to tak, že zvolil štát znova dosť autoritatívny spôsob jednania s vlastníkmi, čo myslím, že celkom neprislúcha preverovať, kto je členom občianskeho združenia, už som to povedala. Ale napriek tomu verejnosť, napriek tomu dotknutí vlastníci a hlavne zástupcovia obcí majú právo na tieto informácie, majú právo vedieť, ako sa mieni vodohospodárska výstavba vysporiadať aj s týmito právnymi aspektmi, ktoré